Priestory kultúrno-osvetového centra patrili vo štvrtok 6. júna ďalšiemu rokovaniu mestského zastupiteľstva v Holíči, ktoré sme priniesli aj v našom priamom prenose. Na zasadnutí zaznela výročná správa správy mestského majetku a poslanci schválili vykrytie straty hospodárenia tejto spoločnosti za minulý rok vo výške 395 500 eur. Zároveň bolo schválené aj zvýšenie základného imania správy mestského majetku vo výške 40 000 eur. Tieto financie budú použité na výstavbu parkovacích miest na sídlisku SNP. Poslanecký zbor schválil aj druhú zmenu rozpočtu v roku 2024. V rámci tejto zmeny sa môžu začať realizovať naplánované investičné aktivity, ako sú výstavba novej športovej haly či revitalizácia areálu bývalého kovotvaru a píly. Tieto investičné aktivity sú založené na základe žiadosti o nenávratné finančné príspevky z tých rôznych segmentov dotačných, áno, či je to plán obnovy, či sú to dopytové granty a rôzne iné. Samozrejme, že všetky tieto aktivity mesta Holíč sú zaťažené nákladami z rozpočtu na vypracovanie projektových dokumentácií. Ste si všimli, že niektoré tie sumy pozdvihli poda ktorých poslancov zo stoličky, presne takisto ako primátora. Podal som vysvetlenie, proste ale tak to je. Máme ambíciu získať finančné prostriedky, už som sa minule o tom zmienil, na výstavbu športovej haly v areáli telovýchovnej jednoty Iskra Holí. Čo sa týka ďalšej aktivity cez plán obnovy, cez radu partnerstva, tak sme získali prostriedky vo výške necelých 900 000 eur na tzv. Druhú časť tých zámockých záhrad. Ono je to takto pomenované, ale v podstate sa jedná o skultúrnenie a zlepšenie, vylepšenie toho prostredia okolo zámku, čiže ten chodník, ktorý je teraz, alebo tá cesta okolo areálu zámku v tej dĺžke zhruba tých 1300 až 1500 metrov, bude látové chodníky, tak ako predpisuje zákon o NKPčkách, lavičky, koše, osvetlenie a samozrejme k tomu aj adekvátna a relevantná výsadba zelená. Tieto peniaze už schválené máme a mám radosť, že máme schválený, že nám vyšiel aj ten grant na tú aktivitu, revitalizáciu bývalého kovotvaru, takzvanej píly, kde bude vytvorený ten biotop, to jazero, ku ktorému, neviem, ako nám to vyjde, v blízkej budúcnosti bude pokračovať aj tá ďalšia investícia do toho vybudovania tých stavieb, takzvaného toho podvodného sveta, tak ako je to v obci Modrá, tu blízko na Morave. Samozrejme, aktivita toho biotopu je vo výške necelých 4 milióny eur, tam som hovoril 900 000 eur, tá športová hala s tým diváckým zázemím, s kapacitou zhruba pre 300 návštevníkov, je zhruba niečo medzi 3 a 3,5 miliónami eur. A toto, z tohoto vyplývajú aj relevantné alebo náležitosti týkajúce sa toho spolufinancovania. Takže už iba tieto dve aktivity je zhruba 400 000 eur, no uvidíme, ako budú vychádzať ešte tie ostatné. Taktiež cez radu partnerstva máme potvrdený finančný príspevok vo výške okolo 900 000 eur na rekonštrukciu a revitalizáciu toho prostredia, rekonštrukciu tých bývalých hospodárskych budov, tie posledné dve smerom na Bažantnicu, tie nie sú ešte opravené, takže tiež čakáme na ten schvaľovací proces. Medzi body programu patrilo aj schválenie žiadostí o nenávratný finančný príspevok na cezhraničný projekt s moravským mestom Slavkov či projekt Zámockých záhrad. Poslanci sa uzniesli aj na udelení ocenení mesta Holíč. V závere zasadnutia ešte Rastislav Caletka informoval zúčastnených o navrhovanej myšlienke odkúpenia, respektíve prenajmu areálu technických služieb na Svetojanskej ulici správou mestského majetku. Teraz sme porozhadzovaní po celom meste v tých jednotlivých objektoch, ktoré máme k dispozícii, ale ktorých tie sociálne podmienky a to zázemie, hlavne pre tých ľudí, je úplne tragické. Takže je tu momentálne cez realitnú kanceláriu ponúkaný
predaj bývalých technických služieb na Svetojanskej ulici, takže dali sme momentálne uznesením mandát konateľom, aby rokovali a uvidíme, čo z toho bude. To územie, kde je tento areál tých bývalých technických služieb, je k tomu vhodný, nakoľko susedí s jedným zberným dvorom aj druhým zberným dvorom, ktorý je v majetku mesta Hlič. Je to na ploche zhruba 1 hektáru, kde môžeme tie aktivity tohoto verejnoprospešného charakteru ako mesto rozvíjať v budúcnosti ďalej. V diskusii zaznela aj otázka o plánovanej oprave mosta nad riekou Chvojnica, ktorý je v havarijnom stave a s výstavbou dočasného premostenia sa ešte stále čaká. Most má v kompetencii Trnavský samosprávny kraj a jeho vlastne v zastúpení správa a údržba ciest Trnavského kraja. Most je v dezolátnom stave, musela sa tá premávka obmedziť iba na jednu časť, aj to iba v nejakom krátkom časovom horizonte, lebo je v tej najzložitejšom stupni, v sedmičke, čiže musí sa pozerať aj na to, aby sa tam neudiala nejaká havária, nedaj Pane Bože, nejaká tragédia. Bohužiaľ ide cez potok či riečku Chvojnicu, ktorá momentálne má prietok taký, aký má, ale pri zmenách počasia a tých klimatických zmenách, ktoré sú, nechce dovoliť správca toku, ktorý to má v kompetencii, to náhradné premostenie nechce dovoliť uložiť technicky tak, ako je navrhované, lebo by nesplňalo kritérium tzv. Storočnej vody. Je to momentálne zložité, ja sa na to pozerám maximálne reálne a pragmaticky a vidím, že pravdepodobne asi v nejakej dohode nepríde, aj keď všetko preto, ja ako primátor a poslanec Trnavského kraja urobím všetko preto, aby to ten prejazd Holíc-Kalica cez ten potok, respektive riečku Chvojnica, bol nejak zabezpečený, ale skôr to vidím tak, že bude sa to musieť obchádzať cez obec Prietržka a Vrádište. Na záver rokovania pozval primátor prítomných poslancov na nadchádzajúce slávnostné mestské zastupiteľstvo spojené s odovzdávaním ocenení, ktoré sa uskutoční 21. júna v areáli zámku, ako aj na ďalšie kultúrno-spoločenské podujatia v najbližších letných mesiacoch.